Vítam vás u 8. epizódy z Hey Minecraft. A v tomto 8. dieli z Hey Minecraft vám chcem povedať, že už nebudem vydávať 3 epizódy z Hey Minecraft za deň. A každý deň budem vydávať len jednu epizódu z Hey Minecraft na môj hlavný kanál, ktorý sa volá Šiša Minecraft. Takže tak, ešte vám chcem povedať, že aj zajtra natočím jednu epizódu z Hey Minecraft za deň. Takže tak. A ešte vám chcem povedať, že som sa vrátil s 5. epizódou z Hey Minecraft pred dňom. No, prepáčte, že som nevydával celkovo Minecraft 2 mesiace, takže som sa musel včera vrátiť s 3 epizódmi z Hey Minecraft. Takže tak. To mi prepáčte. Tak neviem, koľko minút natáčam. No, už natáčam 1 minútu. Takže to je všetko z tohoto videa. Dajte mi like na toto video a odber na môj hlavný kanál, lebo sa blížime skoro k 200 odberateľom. To je všetko z tohoto Minecraft videa a uvidíme sa u ďalšieho Minecraft videa hneď zajtra. Čuuu.